Už dlhší čas používam športovú kameru Xiaomi 4K+. S touto kamerou som si už zažil svoje. 4K Plus má aj pozitívne vlastnosti až na pár múch, ktoré som vám popisoval v predchádzajúcom videu. Medzi jej najhoršie vlastnosti patrí stabilizácia obrazu. Keďže stabilizácia obrazu akčnej kamery Xiaomi 4K Plus je elektronická a na dosť slabej úrovni, vyžaduje si natáčanie športových scén, napríklad bicyklovanie, mechanickú stabilizáciu, čiže gimbal. To bol aj dôvod, prečo som si jeden kúpil. V prvom rade som urobil prieskum na nete. Je ich viac než dosť. Do prvej päťky som zaradil gimbaly od firiem Evo Gimbals, Feiyutech, Zhiyun, Removu a Hohem. Pred kúpou je dobre vyznať sa v základných parametroch trojosových gimbalov. Medzi hlavné parametre patrí payload. Tento údaj hovorí o tom, akú váhu gimbal znesie. Ďalším parametrom sú osy ako pan, roll a tilt. Číslo nám ukazuje rozsah otáčania v stupňoch. Potom tu máme battery life a váhu gimbalu. Ja som hľadal niečo so spodnou cenovou hranicou, čo bude mať akú takú kvalitu za rozumnú cenu. A to rozhodlo, prečo som si vybral XG1. Je to trojosový gimbal od firmy Hohem. Hohem je pomerne mladá čínska spoločnosť, pôsobiaca na trhu od novembra 2013. Na XG1 boli dobré recenzie, v ktorých neboli písané negatíva. Cena na tomtope bola 125 €, čo odpovedalo spodnej cenovej kategórii. Mne to vyhovovalo a tak som si aj jednu kúpil. XG1 dorazila v skromnejšom balení, ktoré ukrývalo solidné ochranné púzdro, v ktorom bol pekne napasovaný gimbal a USB kábel, manuál a warranty card. Ako som už spomínal, je to trojosový gimbal span, tilt a roll axis, pričom každá os má maximálne otáčanie v rozsahu 320 stupňov. Na gimbale sa nachádzajú dve diódy. Prvá dióda ukazuje prepojenie Bluetooth. Ak pripojíte gimbal s telefónom, môžete vďaka tomu ovládať funkcie gimbalu cez telefón. Druhá dióda s označením M ukazuje pracovný mód. Prvé tlačidlo slúži na zapnutie a vypnutie gimbalu. Pričom keď stlačíte tlačidlo niekoľkokrát, zapne sa vám určitý mód. Pozrieme sa skrátke do návodu, o aké módy sa jedná. Máme tu vypnutie a zapnutie, potom je tu pan following mode, je tu pan and tilt following mode, all locked mode, all following mode a kalibračný mode. Na bike je najvhodnejší pan following mode, pri ktorom sú osy roll a tilt zamknuté. Hohem urobili aj aplikáciu do telefónu na ovládanie gimbalu. Podporuje Apple aj Android. V App Store alebo Google Play napíšeme Hohem a vyhľadá nám aplikáciu Hohem Gymset. Z oficiálnej stránky www.hohem-tech.com si môžeme stiahnuť najnovší firmware. Pre inštaláciu firmwareu pripojíme gimbal k počítači, stiahneme si program na aktualizáciu firmwareu a potom ho aktualizujeme na najnovšiu verziu. Cez aplikáciu si môžeme gimbal aj skalibrovať. V hlavnom menu máme aj možnosť calibration. Pri kalibrácii si ešte nastavíme gimbal podľa našich požiadaviek. V menu si dáme settings, kde sa nám zobrazia rôzne nastavenia ako follow speed, follow dead area, motor options alebo enable charging functions. Follow speed nastavíme všetko na maximum a pri follow dead area nastavíme parametre na nulu, aby natáčanie bolo čo najplynulejšie. Ak chcete nabíjať z gimbalu akčnú kameru, tak dáme povoliť funkciu nabíjania, ale k nabíjaniu je potrebné dokúpiť potrebný kábel s koncovkami mini USB z gimbalu na koncovku, ktorá smeruje do vašej akčnej kamery. Xiaomi 4K Plus má USB-C konektor. Tento káblik nie je v balení, takže ho treba objednať dodatočne. No všetko máme nastavené, poďme si otestovať, ako tento Hohem XG1 funguje. Testoval som ho pri normálnej chôdzi, je perfektný na vlogy a na natáčanie záberov, pri ktorých sa vyžaduje smooth moving. Je perfektný aj pri behu, gimbal pekne drží, no a naopak, video bez gimbalu je pekne roztrasené. Čo sa týka akčných športov ako napríklad bicyklovanie, u mňa za túto cenu je to dobré zariadenie, ktoré má čo ponúknuť, ale má to aj svoje muchy. Jednou z nich je batéria, ktorá má kapacitu len 900 mAh a prístup k nej je zložitejší, takže nedá sa vymeniť len tak počas toho, ako tlačíte bicykel hore kopcom, ale je potrebné odskrutkovať skrutky na kryte gimbalu, pod ktorým sa nachádza batéria 18350. Pri tejto kapacite vydrží gimbal cca 35 minút v prevádzke, čo je málo a je to pre mňa nedostatočné.
tak som hľadal riešenie, ktoré by mi pomohlo predĺžiť životnosť batérie. Našťastie XG1 sa dá prepojiť cez USB napríklad s powerbankom a tak som jazdil s powerbankom, ktorý som mal doma s kapacitou 10 000 mAh od Xiaomi s veľkosťou cca 9x6x2 cm. Nejakú chvíľu perfektná vecička. Môžete jazdiť takmer neobmedzený čas. Až pokiaľ sa mi micro USB konektor na XG1 pri napájaní USB káblu z powerbanky zlomil. Čo sa dá robiť? Tak som to chcel dať zapajkovať a s tým mi pomohol jeden známy, povedal som mu čo je vo veci, on mi ukázal jednoduché riešenie, pripajkoval dva kábliky plus a minus k powerbanke a ďalšie dve ku gimbalu. Spája sa to jednoduchým konektorom. Tomu mi dal maličku powerbanku na jednu 18650 batériu s kapacitou cca 2800 mAh, vďaka čomu som gimbal mohol aj naďalej používať. Doma som mal už dva powerbanky, jednu od Xiaomi, ktorá je príliš veľká a tú menšiu na jednu batériu 18650. Potom som si objednal powerbanku na dve 18650 a niekoľko batérií 18650 s kapacitou až 3600 mAh. Nová powerbanka oproti tej Xiaomi nezaberá veľa miesta. Jej kapacita predstavuje úctyhodných 7200 mAh oproti batérii z gimbalu, ktorá mala len 900 mAh, čo je fakt pekný rozdiel. Tento powerbank viem využiť aj na nabíjanie kamery alebo telefónu, keď idem hore kopcom. V každom prípade tento gimbal nie je úplný megatrhák. V prudkých a rýchlych zákrutách sa pomalšie vracia späť, ale dá sa to vykompenzovať dobrou technikou jazdca. Momentálne sa dá kúpiť na Amazone za $129. Za tú cenu si myslím, že to nie je zlá kúpa. Ak zvažujete kúpu gimbalu a máte doma starú športovú kameru bez pokročilej elektronickej stabilizácie a chcete ju používať na bike alebo iné športy alebo natáčanie cinema shotov, gimbal je zaisto dobré riešenie. Určite by som sa obhľadol aj po gimbaloch od Evo, Feiyutech, Zhiyun a Removu. Tento gimbal už nie je stavaný pre GoPro Hero 8 Black, pretože osmička má väčší rozmer a nezmestí sa na RAM gimbalu. Ale na druhej strane si myslím, že osmička už ten gimbal ani veľmi nepotrebuje. Preto tento gimbal je vhodný na staršie kamery ako GoPro Hero 8 Black. Gimbal je kompatibilný aj s rôznymi výrobcami akčných kamier. No a na záver by som ešte rád spomenul jednu vec. XG1 bola vyrobená v dvoch verziách. Tá moja bola prvá a kupoval som ju v júli v roku 2018. Neskôr bola vydaná verzia XG1 Classic. Podľa oficiálneho webu výrobcu, novšia verzia Classic má batériu s rozmermi 18350 pri 1400 mAh, pričom tá prvá verzia má tie isté rozmery, ale má len 900 mAh. A ešte jedna vec. V prvej verzii výrobca udáva payload 170 gramov, no a Classic ten má payload o 20 gramov menej. Neviem síce k akým úpravám došlo pri verzii Classic, ale 150 gramov je stále dobrá hodnota, pretože váhy akčných kamier sa pohybujú od 70 do 130 gramov. Momentálne sme na konci tohto videa. A návod ako si zapnúť video v inom jazyku sa nachádza na začiatku audio videa v inom jazyku. No a samozrejme k videu si môžete zapnúť aj titulky v rôznych jazykoch. Ak sa vám video páčilo, daj like alebo nechaj koment. Ak ťa zaujímajú videá z mojej dielne, neváhaj a navštív môj web, Instagram, Facebook, Patreon či YouTube. Klikni na subscribe, podporiť ma môžeš aj sdielaním mojich videí alebo môžeš pomôcť aj finančne prostredníctvom PayPalu či Patreonu. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu.